Ako dlho uchovať víno? Tu sú základné parametre, ktoré musíme sledovať. Jednak obsah alkoholu. Čím je vyšší obsah alkoholu v tom víne, o to dlhšie vieme skladovať to víno, o to je viac pravdepodobne koncentrovanejšie, o to je viac zo zrelšej suroviny. A zároveň platí, že pri bielých vínach to, čo konzervuje, udržiava tie vína, sú kyseliny. Čím je vyšší obsah kyselín, o to má tú životnosť to biele víno dlhšie. A v prípade červených vín sú to taniny a triesloviny, ktoré nám dokážu uchovať víno naozaj desiatky rokov. V prípade pomeru kyselín a trieslovín v červenom víne, že obidve hodnoty sú vyššie. Červené vína, ktoré trocha sú aj na pocit v ústach kyslejšie, tieto častokrát vyžadujú naozaj veľmi dlhú dobu skladovania, ani nie kvôli tomu, aby sa zlepšila ich konzumovateľnosť, ale práve preto, aby sa zjemnil celý charakter a naozaj poskytli ten zážitok, ktorý vedia.